Takže pôjdeme do Božieho slova, budeme hovoriť Božie slovo. Takže ja mám tému, ktorá nejako proste je, aj som ukázal v Kubine, takže je to pre mňa také aktuálne. A v podstate budem hovoriť o zaopatrení a budem hovoriť o tom, že Boh je dobrý a že Boh je ten, ktorý prišiel práve preto, aby priniesol plnohodnotný život, aby priniesol tie dobré veci do života človeka. A vôbec sa človek z toho nemusí cítiť nejako nevhodne alebo nejako podobne, pretože Bohu záleží na človeku, dokonca záleží mu aj na tých prirodzených potrebách a on má záľubu v tom, aby naplňal tvoje potreby. Amen. Taký to je Boh. Hej? A môžeme si to prečítať v Jánovi 10. kapitole, tu môžeme začať. Ján 10.10. Halelúja. Takže tu Ježiš hovorí sám o sebe, že zlodej nejde na iné, iba na to, aby kradol, zahubil a zničil. Takže hovorí tu naprv o diablovi Ježiš, že diabol na nič iné neprišiel, len preto, aby kazil, aby ničil, aby zobral slobodu, aby nejako ožobračil ľudí. A to isté ale platí o Ježišovi, že na nič iné Ježiš neprišiel, len aby priniesol život, aby ho priniesol plnohodnotný, aby ho doniesol taký požehnaný, plnotučný, mimoriadny, veľký život, v čom je všetko dobré, čo ťa možno len napadne, pretože Boh má v tomto záľubu. Je to jeho prirodzenosť a on do života človeka prináša presne tieto hodnoty. On prináša nielen odpustenie hriechov, on prináša aj uzdravenie, prináša nielen uzdravenie, ale prináša zaopatrenie. A nie je to taká, že nepodstatná vec, a dokonca nie je to ani taká hriešná vec, hej, lebo človek by si niekedy myslel, že by sa tak mohol cítiť z toho nevhodne, ale pravdou je to, že Boh sa o to zaujíma, dokonca Biblia hovorí, že Boh vie, čo potrebuješ. Čiže necíť sa z toho zle, lebo je to pravda, každý to o tebe vie aj o mne, že ty máš nejaké potreby. Človek je taký tvor, že máš potreby. Amen? Máš nejaké potreby, nie? A vieš, prečo prišiel Ježiš? Aby tie potreby naplnil. A možno niekto je povedal, ty si myslíš, že Ježiš len tak prišiel naplňať moje potreby? Prečo by to robil? Pretože ťa má rád. Pretože je takýto. On prišiel, aby zdvihol tvoj život. On ťa neprišiel zariť po čiernu zem. Neprišiel ťa glbať, gezovať. Neprišiel ťa terorizovať. Neprišiel ti zobrať slobodu, ale prišiel ti dať slobodu. A vieš, čo je najlepšie na tom? Že jeho to baví. Že je to jeho prirodzenosť. A ukáže vám, že Boh je ten najväčší filantróp, aký kedy žil, aký kedy žiť bude. A že pretože to je jeho prirodzenosť, pretože to vychádza z neho, pretože je to jeho podstatou, taký to je k ľuďom. On ich pozdvihuje. Napríklad, môžeme si prečítať, hej, Žalm 113, tam je to napísané, hej, že Boh tróni vysoko, že proste, prečítam to, hej, že Žalm 113, môžeme od 4. verša. Hospodin je vysoký nad všetky národy, nad nebesia vyššia jeho sláva. A teda, kto je ako Hospodin náš Boh, ktorý tróni tak vysoko, ale ktorý sa znižuje, aby videl veci na nebi aj na zemi, vyzdvihuje núdzneho z prachu, z hnoja vyvyšuje chudobného, aby mu dal sedieť s kniežatami svojho ľudu, dáva, aby neplodná obývala dom a bola radujúco sa matkou synov. Haleluja. Takže on je presne taký. Tak toho zjavuje Biblia, že on je ten, ktorý dáva, aby napríklad neplodná, a nielen, že bola plodná, ale bola radujúcou sa matkou synov. Chápeš? Že proste, že Boh chce, aby ten človek, ktorý mal nejaký problém, aby od Boha prijal tú zmenu, aby prijal to požehnanie a aby sa z toho radoval. A vôbec sa z toho nemusíš cítiť nejako tak nevhodne alebo nejako čudne, pretože Boh má, je napísané v žalme, myslím, že 35. žalm, že Boh má záľubu v požehnaní svojho služobníka. Nie je to dobré? Že proste Boh sa teší z toho, keď sú naplnené tvoje potreby. Keď ja som to aj v Kubine vrával, ja, možno, že som trochu čudný, neviem, ale proste ja keď si niečo kúpim, tak sa z toho radujem. A nie je to čudné, nie, to je normálne. A niekedy práve, keď mám nejaký taký blbý čas, tak si idem niečo kúpiť a urobím si radosť. A vieš, čo si myslím? Že Boh sa vtedy teší z toho. Nie? On sa teší, keď sa tešíš. On sa teší, keď sú tvoje potreby naplnené. A teraz možno ťa napadne to, že nie je to príliš telesné tak toto riešiť. A ja dnes práve o týchto telesných veciach chcem hovoriť. A nie je to telesné. Dokonca Biblia hovorí, že Boh vie, čo potrebuješ. Proste Boh to vie. Nemusíš to nejako zakrývať, nemusíš to nejako ospravedlňovať, lebo my ľudia sme ľudia, ktorí majú potreby a pozri, je to úplne legitímne.
A proste tým som chcel ukázať, že on je presne taký. Že Boh robí to a dáva, aby napríklad neplodná mala deti. Aby chudobný bol požehnaný človek. Aby ten, ktorý mal nedostatok, aby bol plne zaopatrený. A nie len to, že to urobí tak cez zuby, vieš, ako ľudia niekedy, hej, že niekto ti pochváli nové auto, susedko, máte pekné auto nové, ale cítiš na pozadí, ako škrípe zubami, ako závidí, a aj ti to proste dopraje, ale tak, hej, a Boh taký nie je. On ti to dopraje úplne, úplne rád, úplne od srdca a dokonca má v tom záľubu, teší sa z toho. A dnes ti chcem povedať jednu vec, že zaoberať sa týmito vecami je úplne, úplne správne. Amen. A ukážem ti len jednu vec, a Biblia to na viacerých miestach hovorí, že pozri, všetky tie veci, a sú bratia, ja sa k ním tiež radím, ktorí veria, že všetky najlepšie veci, ktoré boli Bohom stvorené na tejto zemi, sú práve pre nás. Vieš sa s tým tak stotožniť, vieš tomu veriť? Pozri, Biblia hovorí, Pánova je zem i všetko to, čo ju naplňa, a on prišiel preto, aby ty si mohol mať na tom podiel, a Biblia zjavuje, že v Ježišovi je všetká plnosť. A Biblia tiež Jánovi hovorí, že z tejto plnosti my sme prijímali a prijímame milosť za milosťou, a ja som o tom presvedčený, že skutočne kresťan je človek, ktorý ako sa obrátil a znovu zrodil, prijal spasenie, ale v podstate len nastúpil na tú cestu, kedy bude prijímať požehnanie za požehnaním, obdarovanie za obdarovaním, veci, ktoré si ani nezaslúži, ale veci, ktoré ti patria Ježišovi Kristovi. A vôbec to není nesprávne sa tým zaoberať, vôbec to není nelegitímne, pretože Boh prišiel práve preto, aby celý tvoj život bol pozdvihnutý. Amen. Aby každá jedna oblasť, dokonca aby si sa z toho tešil, pozri, aké som si kúpil nové auto pred pár rokmi, už teda není úplne nové, a normálne som sa z toho cítil až tak blbo, hej, že jednak takto, hej, že jednak ani som to auto až tak nepotreboval. A normálne som sa za to modlil a vedel som, že, a tak som to dal pred Pána, a úplne som nejako vnímal, cítil, že Boh mi hovorí, že ja ťa tým autom chcem požehnať a že úplne si ho môžeš v pohode kúpiť. A ani som na nemal, to je ďalšia vec ešte. A mal som z toho také trošku ako keby vnútorné boje. Teraz späťte viem, že to bol jeden fantastický krok. Nikdy som ho neobanoval, ale čo tým chcem povedať, že ako je človek nastavený, že aké vie mať boje, aké vie mať komplexy, aké vie mať pevnosti oproti veciam, ktoré Boh pre neho pripravil. A aj cieľ tohto slova je zboriť tie pevnosti a ukázať ti, že Boh je aj tak lepší, ako si si myslel. Že Boh ťa chce požehnať. Že Boh presne toto robí, aby že keď je niekto neplodný, aby z neho urobil jedného plodného človeka, radujúca sa matka synov, ktorá je v dome a teší sa, lebo dom bol prázdny, nebol tam žiadny potomok, nebolo tam žiadne dedičstvo, nebolo tam nič dobré, ale jednoducho Boh to naplnil a spôsobil to, že je tam radosť. Teraz ma napadá taký trošku smutný príbeh. A nepoviem ho, lebo ak to pôjde vonka, tak poviem to. Poznám jeden dom, v ktorom bývali dvaja manželia. A bol tam život a bola tam radosť. A potom sa stali nejaké veci, vieš, o kom hovorím asi. Potom sa stali nejaké veci a život a radosť sa z toho vytratila. To je jedno. Ale čo chcem povedať, že je dobre, keď je v dome radosť. Keď sú v dome naplnené potreby. Keď je v dome požehnanie. Pretože toto dáva Hospodín, dáva to na naše rodiny, na naše manželstvá, na naše deti. Jednoducho Boh sa o nás stará. A dnes vám chcem ukázať, že to meno, ktoré Boh zjavil Abrahamovi, bolo Jahve Jireh. Boh zaopatrí, Boh sa postará. A našou úlohou je naozaj, a to meno okrem iného znamená, že sa uvidí. Ty to musíš uvidieť, že Boh je taký. Ty musíš uvidieť to, že Boh sa stará o nás a naplňa všetky naše potreby. A nie je to také, myslíš si, že Boh prišiel, aby naplňal moje potreby? Ja verím, že áno. Že Ježiš prišiel, aby tvoje potreby boli naplnené, lebo pointa je, že si ich nevieš naplniť sám. Nevieš si odpustiť hriechy. Nevieš sa zbaviť tej ťažoby hriechu. Nevieš to zabezpečiť sám. A keď Abraham bol na tom vrchu a obetoval syna, tak Boh ho zastavil a povedal mu, pozri, a uvidel toho baránka zachyteného v krovi, a povedal mu, Abraham, nemusí zomierať tvoj syn, nemusí sa ty o to postarať, ja sa o to postaram. Abraham mu uveril a vtedy Boh povedal, požehnám ťa a tak ďalej. Takže čo chcem na úvod, chcem vám odovzdať ten obraz toho, že Boh má záľubu v požehnaní svojho služobníka. Proste Boha to baví, aby ťa žehnal, aby ťa dvíhal, vieš, aby ťa,
Ja som to aj v Kubine vravel, keď si pamätám, keď sme chodievali na plavecky, hej, tak tam bol ten plavčík s tou dlhou palicou. Pamätáte si to, hej? A vieš, tá palica není na to, aby ťa strčil pod vodu, ale tá palica bola na to, aby si sa aj chytil, aby ťa zdvihol. Amen. Keď Peter kráčal po vodách a začal sa topiť, Ježiš ho nestrčil pod vodu a nepridržal ho tam. že chcem ťa niečo naučiť. Prečo si pochyboval? A Peter lapal po vzduchu, proste pozdvihol ho, povedal mu, prečo si pochyboval, ale vieš, Peter získal jednu skvelú skúsenosť. A tiež to, keď si to vypýtal, že Ježiš, povedz aj mne, aby som mohol chodiť po vodách. A Ježiš mu na to, že si normálny, že čo si to dovoluješ, že ty chceš chodiť, to len ja môžem chodiť. Že a na čo je to dobré? Komu tým prospeješ? A povedal mu, poď. A on proste išiel. Takže čo ti chcem povedať, že Boh rád naplňa potreby ľudí. Dobre, poďme sa pozrieť, ukážem vám jedno slovo. Alebo ešte poďme aj do 1. Jána, to je tiež dobrý verš, ktorý hovorí, že, a to podľa mňa presne hovorí ten postoj Boží, že milovaný, prajem ti, aby si sa mal vo všetkom dobre. A niekto povie, že ty kážeš americké evanjelium. Evanjelium prosperity. Ja neviem, podľa mňa to nie je z Ameriky. Podľa mňa to je z neba. Podľa mňa to je Božie slovo. Vieš, niekedy mi to tak príde, ako keby ľudia chceli radšej počuť, že tak to prehoďme, že to, čo je prisúdené diablovi, tak dajme to Bohu. Hej? Že Boh neprišiel na iné, len aby ťa okradol, len aby ťa obmedzil, len aby ti proste zobral všetku slobodu a ukázal ti, čo nemôžeš, čo môžeš a proste len aby ťa nejako ovládal, kontroloval, ale Biblia to nehovorí. Amen. On prišiel preto, aby ti priniesol plnohodnotný život. Úplne život v plnosti a pozri, celý život to budeš príjmať, celý život to budeš poznávať a do akej miery dovolíš, aby Božie slovo zborilo tie pevnosti a hradby, tak do takej miery príjmeš všetky tie dobré veci, ktoré sú v ňom. Koloským hovorí o tom, že Bohu sa zaľúbilo, aby v ňom prebývala všetká plnosť. Všetko, čo ťa napadne v ňom. Uzdravenie, zaopatrenie, požehnanie. Biblia hovorí všetky poklady, múdrosti, zjavenia, všetko. Povedz všetko. Všetko je v Kristovi. A z tej plnosti ty bereš milosť za milosťou. Dar za darom. Sú nové každého rána. Preto nás to tak baví. Lebo milosť je nová každého rána. Vieš sa v Bohu znova nejako obnoviť. Vieš sa v ňom znova posilniť. Vieš znova prijať niečo dobré. A pozri, celý kresťanský život stojí na príjmaní. Povedz, mám schopnosť príjmať. A možno ťa napadne hneď, ale blahoslavnejšie dávať ako brať. Ale to je poťahom na ľudí. Ale od Boha, čo vieš dať, pokiaľ si to nezobral od Neho? Miluješ Boha len preto, že On prvý miloval teba. Amen. Čiže je tu schopnosť príjmať od Pána veci, tie dobré veci, ktoré Boh pre nás pripravil. A ja si myslím, že človek sa v tom veľmi musí oslobodiť, pretože naozaj do veľkej miery od toho závisí, že ako veľmi tú starostlivosť si budeš užívať vo svojom živote, lebo je nejaké také, podľa mňa, diabol je anjel cherub zastierajúci a on ti chce zastrieť tie pravdy, ktoré proste Boh hovorí, tie, ktoré ti patria a tak ďalej. A človek niekedy musí tú takú hmlu proste dať dole a možno nejaké náboženské polopravdy, myšlienky, klamstva a tak ďalej. A práve preto prichádza Božie slovo, aby to rozbilo. Amen. Aby tá pravda ťa oslobodila, aby to človek znova uvidel, že aha, že v tom kríku je zachytený barán, že už sa o to Boh postaral. A tým baránkom je Ježiš. A skrze tohto Ježiša sa Boh postaral aj o tvoj život. Amen. No ale čo som vám chcel ukázať, alebo teda ešte poďme do toho 3. Jánovho, a tam je napísané, hej, ako som to povedal, že milovaný, prajem ti, že by si sa mal vo všetkom dobre. Napadne ťa niekedy také, že či to nie je také moc pozitívne? Mňa to niekedy napadne. Úprimne, hej, že ako s tým autom. Normálne som sa tak musel z toho, že tak oslobodiť a pritom nie je to zase nejaké úplne že extra auto, ale je moje, ja som zaň vďačný, hej, ale chápeš, že proste to je podľa mňa, to sú tie komplexy, ktoré sú v človeku, že ja nie som hoden dobrých vecí, ale v Ježišovi Kristovi ty si hoden, aby si celý život prijímal od Neho dobré veci. Si synom, si dedičom, si spoludedičom Kristovým a podľa práva, podľa zasľúbenia si ten, ktorý má nárok
na dobré veci, ktoré Ježiš vydobil na kríži. Amen. No a potom tam hovorí, a to sa mi tiež páči, že aby si bol zdravý, tak ako sa má dobre tvoja duša, takže ako keby vidíš, že v každej jednej oblasti Boh chce naplniť tvoje potreby, chce ťa požehnať a naozaj Boh sa z toho teší. Toto je moje hlboké presvedčenie. Boh sa teší z toho, keď ťa môže požehnať. Dokonca on sa teší, keď sa ty z toho tešíš. Vieš to, proste to naozaj není cez zuby, to naozaj není také nejaké, také, proste je to dobrosrdečné. A je to taká úprimná radosť, ktorú Boh má z toho, keď ty užívaš dobré veci. Áno, a to som chcel ešte povedať, že aj tie dobré veci, ktoré boli stvorené na tejto zemi, takže vôbec sa z toho necíť tak, že ja neviem, hej, dokonca môžeš vidieť, čo Boh stvoril, prírodu, môžeš vidieť rôzne veci a môžeš sa z toho úplne radovať. Že tie veci stvoril Boh pre teba, aby si sa tešil, aby si si užíval život. Jedine, čo daj pozor, čo hovorí Biblia, že tie stvorené veci nezačni uctievať, pretože uctievanie patrí stvoriteľovi, ale on tie veci stvoril pre teba. Vidíš prírodu, vidíš stromy. Ako, neviem, či vám to znie zvláštne, ale máš sa z toho radovať. Sú to veci, ktoré boli stvorené pre Boží ľud. Keď to vidíš všetko, aké to je krásne, aké to je nádherné, povedz, Boh to stvoril pre mňa. Aby som sa radoval. Aby som si to užíval. Aby som sa tešil z toho. Pretože aj on sa vtedy teší, keď sa ty tešíš. Amen. Haleluja. No a tu nám hovorí, že potom dva verše preskočím, že hovorí tam o nejakých bratoch a hovorí, že ktorí dali tvojej láske svedectvo pred zborom, ktorých keď vyprevadíš, hodne Boha dobre urobíš. Čiže on mu ako keby hovorí, že sú nejakí bratia, ktorí slúžia a teda, že máš sa o nich postarať tak, že je to hodné Boha. Čiže ako keby, vieš, čo chcel povedať, že tak, ako Boh sa vie postarať o človeka, tak ich vyprevať a tak ich požehnaj. Čiže čo tým chcem znova ukázať, že hovorí znova, že ten model je tak, ako to robí Boh. Tak, ako Boh sa stará o človeka. Tak, ako Boh zaopatruje človeka. Všetky potreby podľa svojho bohatstva v sláve. Amen. Taký to je Boh. Amen. No a teraz vám ukážem, že Boh je filantrop a ja som ani úplne nerozumel tomu slovu, čo to znamená, ale veľakrát som to počúval aj proste, že toto sú filantropy, hej, že to boli takí nejakí proste ľudia, ktorí niečo, ale zistil som, že najväčším filantropom na Zemi je samotný Boh. A filantrop znamená, že to je človek, ktorý má rád ľudí. Proste, ja som si aj, no, ale poďme do Tito, Titus, Titovi, do Tita, poďme do Tita. Halelúja. Boh má záľubu v požehnaní. A tam je napísané, že naprv sa hovorí, že sa zjavila milosť, ale potom v 3. kapitole 4. verši je napísané, že keď sa zjavila dobrota a ľudomilnosť nášho spasiteľa Boha. Takže a to ľudomilnosť, to je filantropia a to znamená, že v osobe Ježiša Krista sa zjavila tá náklonnosť, že Boh je filantrop, Boh má rád ľudí a Boh má záľubu sa podieľať na tých potrebách. A ja som si to potom aj trošku tak vygooglil, že čo to teda znamená, lebo naozaj som sa s tým nejako veľmi nestretol a poviem vám, čo na Wikipedii som, hej, prečítal a je tam napísané, že filantrop je ľudomil, dobročinný človek alebo priateľ ľudí, angažuje sa, to je ten, ktorý daruje čas, peniaze a hmotné statky na charitatívne účely, darcovstvo a dobrovoľníctvo. Označujú sa ním najmä darcovia veľkých sum peňazí, ktorí majú významný vplyv na zlepšovanie kvality života vďaka svojmu dobrovoľníctvu. Nie je to dobré? Boh je presne takýto. On sa podieľa na zlepšenie kvality tvojho života, takže naplňa potreby. On je ten, ktorý má a dáva tým, ktorí majú menej, alebo tí, ktorí majú málo, lebo v porovnaní s Bohom máme veľmi málo. A on je ten, ktorý prichádza do tvojho života, aby tou svojou filantropiou, tou svojou náklonnosťou a tou pasiou dvíha človeka z nejakého bodu A do bodu B, aby sa na tomto podielal. Aby toto bola súčasť proste tvojho kresťanského života, že toto ty príjmaš od Pána. Amen. Boh je filantrop. A dáva veľké sumy. Ako je to napísané, ako sme to čítali, že z človeka, ktorý je na hnojisku, jeho vyzdvihne a urobí z neho
slobodného, šťastného, plodného, požehnaného človeka. Zdvihne ho, úplne zmení kvalitu jeho života. Chápeš to z hnojiska? Vieš, čo na hnojisku? Ja si pamätám, ako vyzeralo hnojisko, keď sme chodili k ústárkej. Čo všetko tam bolo. Nechcel by si bývať na takom mieste, ale Boh príde, Boh, ktorý je hore, sa skloní dole a zdvihne ho zo spodu, úplne ho zregeneruje, obnoví ho, vymení ho, proste úplne mu dá nový život, dá mu svoje požehnania a urobí to úplne nezaslúžene, urobí to len tak, urobí to preto, lebo tak je. A ty to môžeš len prijať, alebo to môžeš odmietnúť, ale môžeš to spoznať. Môžeš spoznať, že Boh je najväčší filantrop, ktorý prišiel pozdvihovať ľudí. Vieš, podľa ma to je človek, ktorý ako keby, že má aj záľubu v tých slabostiach ľudí a príde k ním tam, kde sú. Proste on sa skloní tam, kde ten človek je, príde, aby ho požehnal. Príde, aby zmenil jeho proste osud. Príde, aby zmenil jeho stav. Príde, aby vyriešil jeho problémy. Vieš, a ten najväčší není ani Bill Gates, ani proste, ja neviem, Buffett, alebo proste ktokoľvek. Je to Ježiš. Amen. Je to Ježiš, ktorý prišiel, aby naplnil potreby človeka. Je prišiel, aby proste zjavil svoju dobrotu, svoju náklonnosť, svoju priazeň, ktorú jednoducho dáva. A podľa mňa kresťan takto musí poznať Pána, že Boh je dobrý. Že Boh prišiel, aby odpustil všetky hriechy, aby uzdravil všetky nemoci, aby zaopatril a požehnal každú jednu oblasť tvojho života. Amen. Halelúja. Takže Boh je takýto a budeme ho takto poznávať, budeme sa tým zaoberať v Božom slove. A chcem, aby sme sa pozreli na Abrahama. Už som ho trošku spomenul a práve Abrahamovi Boh zjavil toto meno. A môžeme ísť do 1. Mojžišovej. A poďme sa, ešte vám ukážem, pozrieme sa. Čiže znova ešte zdôrazním jednu vec, že není to zlé sa tým zaoberať. A vždycky som teda tvrdil jednu vec, že my kresťania musíme byť duchovnými ľuďmi, a to sme, ale musíme byť aj normálnymi ľuďmi. Amen. A to znamená, že my sa zaoberáme aj tými pozemskými vecami, lebo je to úplne, úplne legitímne. Zaoberáme sa majetkom, zaoberáme sa financiami. Proste každý človek chodí do práce a x hodín denne sa zaoberá tým, aby získal financie. A Boh vie, že to potrebuješ. A je to v poriadku. A Boh ťa chce požehnať. Takže úplne to treba vyhodiť, že to je málo podstatné alebo nepodstatné. A ukáže vám na Abrahamovi, že on to úplne riešil, zaoberal sa tým a jednoducho Boh s tým nemá žiadny problém a chce požehnať život človeka. Chce ťa požehnať materiálnymi vecami. Biblia o ňom hovorí, že Boh je ten, ktorý nám bohate poskytuje veci na požívanie. Bohate. Toto je jeho prirodzenosť. No a Abraham bol zaujímavý typek. Poďme sa pozrieť do tej situácie, keď išiel Abraham zachraňovať Lóta. Kde to bolo? Kolkátka? 19? 14. Asi to prerozprávam, aby sme to stihli, ale je tam proste napísané to, že Abraham teda vyšiel, aby zachránil Lóta a proste tých sodomských kráľov a vybojoval ten boj a získal proste ten majetok, ktorý oni ukoristili, ukradli proste týmto kráľom a proste Lótovi a tak ďalej. A tých ľudí proste akoby prepustil a alebo teda tí králi mu hovorili, že ľudí nám daj, ale majetok si nechaj pre seba. A on tam urobil jednu zaujímavú vec. Abraham dal desatinu Hospodinovi, dal desiatok Melchizedechovi a zvyšok z toho majetku v podstate rozdal, vrátil ho Lótovi, proste vrátil ho tým kráľom a potom dostali nejaký podiel tí ľudia, ktorí s ním boli bojovať. Jednoducho povedané, že z toho celého Abraham si nenechal absolútne nič. Hej? Čiže vidíme, že veľmi akoby zvláštne sa tu nejako zasprával a potom, a poviem prečo to hovorím, potom v 15. kapitole vidíme, že prišlo k slovo Hospodinovo a povedal mu, neboj sa Abraham, ja som tvojim štítom, tvojou odplatou. A vtedy vyšlo z Abrahama to, že o, páne, že čože mi dáš, keď dedičom môjho domu bude damašský Eliezer. A vieš, čo tu vlastne Abraham riešil? Že kto bude dedičom môjho majetku?
Abraham tu riešil, že čo ja budem riešiť, keď ja nemám syna, nemám potomka a moje dedičstvo prepadne do rúk niekoho cudzieho. Možno, že by si na to povedal, že Abraham bol teda riadne telesný človek. Že on sa zaoberal dedičstvom, zaoberal sa, čo bude s mojimi peniazmi a kto bude dediť môj majetok. A to, čo bolo kľúčové, čo sa odohralo, bolo to, že Boh mu na to povedal, že nebude to tak, pretože budeš mať syna a tvojim synom bude Izák a bude ho ako piesku na brehu mora a ja ťa veľmi, veľmi požehnám a Abraham tomu uveril. Čo tým chcem povedať? Že Abraham je otec viery. Že to je človek, ktorý sa zaoberal proste tými normálnymi vecami, ktorými sa zaoberáme aj my. Je to správne proste riešiť to, že čo bude s tvojim majetkom. Ideálne je, keď je majetok tak, že by ho zdedili tvoji synovia. Amen. To sú dobré veci. Čiže Abraham nebol telesný, ale bol normálny, riešil tie veci, ktoré rieši každý človek a to, čo bolo podľa mňa kľúčové, to, čo sa odohralo predtým, bolo to, že Abraham podľa mňa tam zasiel jedno krásne semeno. Dal desiatok, rozdal majetok, proste zasial semeno a na základe toho prišlo zjavenie do jeho života, že, a počúvaj, toto je úplne kľúčové, že Boh mu povedal, nebude to tak, ako si si myslel. Že tvoj život neskončí takto, že nebudeš chudobný, alebo teda nebudeš neplodný, ale do tvojho života proste budeš mať syna. A pozrite, toto je úplne kľúčové a ja si myslím, že veľakrát je to práve výsledkom nášho odovzdania a aj výsledkom nášho dávania, že prichádza do nášho života zjavenie o tom, že pevnosti, ktoré boli nastavané v živote človeka, Boh povie, že nebude to tak, že proste nezomrieš, alebo že nebudeš chorý, alebo že nebudeš chudobný, alebo že táto situácia neskončí tak, ako ti to chcel diabol naklamať, ale bude to inak. Budeš mať syna. Budeš tou radujúcou sa matkou a toto presne robí Božie slovo. Ono prichádza preto, aby zborilo to myslenie chudoby, aby zborilo proste všetky tie hradby, ktoré nastával nepriateľ do života človeka. Aby zborilo strach. Abraham bol človek, ktorý sa bál. Ale Božie slovo prichádza preto, aby to úplne zborilo. Amen. Takže pozbudzujem ťa k tomu a teraz, že neboj sa toho, keď prichádza Božie slovo a niekedy možno, keď sú také oblasti, v ktorých práve človek možno, že má takú slabinu alebo proste má v tom nejaký boj, tak sa môže trošku cítiť tak diskomfortne. Možno aj teraz, keď počuješ o tom, že Boh zaopatruje, že Boh je Bohom prosperity a požehnania, tak sa možno môžeš trochu z toho cítiť nie úplne komfortne, ale ťa pozbudzujem, že len podaj svoj život Pánovi, jeho slovu a dovol, aby Božie slovo to v tebe urobilo, pretože Boh ti to chce ukázať a Boh ťa chce veľmi požehnať. Amen. On ťa chce požehnať, nechce zničiť tvoj život, nechce ťa ochudobniť, ale proste práve preto prichádza slovo, aby ti Boh ukázal, aký dobrý plán má pre teba. Ako to s tebou bude, že neskončí to tak, že proste, ako to hovoril Abraham, ale že bude to úplne naopak. Že bude to presne tak, ako to Boh hovorí do tvojho života. Ja ťa zaopatrím, ja ťa požehnám, ja ťa rozšírim. Že neskončíš tak, ako by ti to chcel naklamať nepriateľ, pretože diabol je majster v tom, aby ti... Poznáte to, hej? Aby ťa klamal, aby ťa proste nejako spochybňoval alebo proste aby riešil takéto veci. No a Abraham tomu uveril a ja som o tom presvedčený a tiež si myslím, že dávanie je jeden fantastický nástroj, ktorý Boh dal človeku, aby sa vymanil z chudoby. Aby sa vymanil predovšetkým z myslenia chudoby a ešte vám aj ukážem, že kto v takomto myslení sa nejako nachádzal. Ale potom sa poďme pozrieť ešte do toho príbehu alebo do tej situácie, kde to pokračovalo, kde Abraham práve dostal to zjavenie o tom, že Hospodin je Jahve Jireh, že je Boh zaopatriteľ. Keď ho Boh vyzval, áno, 22. kapitola. Tu nastala tá situácia, kedy Boh vyzval a skúšal Abrahama a povedal mu, aby obetoval svojho syna. Hej? A Abraham bol tak poslušný človek, ako myslím, že si ani nevieme predstaviť, že čo všetko sa odohrávalo v jeho vnútri, keď išiel obetovať a keď sa ho syn pýtal, že oče, tu máme drevo, tu máme... Hej, ale práve hovoril, že kde máme tú ovečku, ktorá bude obetovaná a Abraham mu povedal, že Boh sa o tú ovečku postará. A naozaj sa to aj tak stalo, pretože keď išiel obetovať svojho syna, Boh ho zastavil a povedal, že Abraham nevzťahuj svoju ruku,
A vtedy uvidel, že ten baránok je zachytený v krovi. A že Boh sa o to postaral. A ten baránok to je Ježiš. To je Boží syn, ktorý bol zachytený, ktorý bol ukrižovaný. A Boh vyučil Abraháma, že ja sa o teba postaram. Ja naplním všetky tvoje potreby. Nemusí zomrieť tvoj syn, ale zomre môj syn, Pán Ježiš Kristus. A on sa stane tou plnosťou. On sa vyprázdni tak, aby mohol naplniť životy mnohých, mnohých ľudí. Aby ich požehnal, aby ich zdvihol, aby ich obnovil, aby naplnil tie potreby, ktoré človek má, pretože človek má tie potreby. Takže vidíš to, že Božie slovo prichádza do nášho života, aby zborilo všetky strachy, aby zborilo všetky tie scenáre, ktoré nastával nepriateľ, pretože aj diabol má svoje plány, má tie svoje zámery ničiť, kradnúť, ochudobňovať, proste obmedziť život človeka. Ale prichádza Božie slovo, aby ti Boh ukázal, že ja mám iný plán pre tvoj život. Že nezomrieš, že budeš žiť a že mám pre teba plnohodnotný život. Mám pre teba nádherné zaopatrenia, tak, ako to slovo Jahve Jirek znamená, že Boh sa postará, tak tam je aj to, že sa uvidí. Že na vrchu Hospodinom sa uvidí a toto je podľa mňa kľúčové, že ty to musíš uvidieť. Musíš uvidieť, že Boh taký je, že Boh je zaopatriteľ, že on sa chce o teba starať, že je to jeho prirodzenosť, že on má v tom záľubu, aby žehnal ťa, že má záľubu v požehnaní svojho služobníka, že má záľubu v tom, aby sa tvoj život dvíhal, aby si bol radujúcim sa človekom, aby si bol človekom, ktorý si užíva tie dobré veci, ktoré Boh pre teba pripravil. Amen. Toto je Boh zaopatriteľ Jahve Jireh. Halelúja. Dobre, poďme sa pozrieť na jednu ženu, ktorá tiež mala myslenie, ktoré v nej muselo byť zborené. A to je žena vdova zo Sarepty. A vidíte, ja si nepíšem, že kde to je, a potom mám problém to nájsť. 1. kráľov 17. Vdova zo Sarepty. Halelúja. Boh je zaopatriteľ. Takže situácia je taká, že v Izraeli je sucho, Boh sa stará o Eliáša, prichádzajú krkavce, ktoré mu nosia meso, nosia mu chlieb a proste je pri nejakom potoku. A potom sa mení situácia, potok vyschol a od 8. verša je, že stalo sa slovo Hospodinovo k nemu povediac, vstaň, chod do Sarepty a prikázal som tam žene vdove, aby ťa zaopatrovala potravou. Tak vstal Eliáš, išiel do Sarepty a keď prišiel k bráne mesta, hľa, bola tam nejaká žena vdova, ktorá zbierala drevo a zavolajúc na ňu riekol, donies mi prosím v nádobe trochu vody, aby som sa napil. A keď išla do nej, zavolal na ňu a riekol, donies mi prosím aj kúsok chleba vo svojej ruke. A na to riekla žena, akože žije Hospodin tvoj Boh, nemám ani podpopolníka, iba čo mám v galete za hrz múky a trochu oleja. Hľa, beriem dva kúsky dreva, aby som keď prídem, pripravila to sebe, svojmu synovi, aby sme to zjedli a potom zomreli. Tu sa zastavím. Čiže táto žena vdova niečo mala, ale aj to, čo mala, mala také myslenie, že toto, čo mám, to použijem, zjem to a potom zomrieme, potom skončíme. A toto je myslenie chudoby, toto je myslenie takej porážky a toto je niečo, čo by jej nejako neprospelo, pretože to, čo mala, tak nevedela to rozmnožiť. Nevedela s tým urobiť nič také, čo by jej zabezpečilo to, že bude z toho žiť alebo že bude z toho nejako prospievať. Jednoducho jej myslenie bolo, že môj život končí. A to je presne to, čo nepriateľ chce nasadiť do života človeka. Že požehnanie skončí, že zdroje príjmov skončia, že čo bude s tebou, čo budeme jesť, čo budeme piť. A vtedy prichádza Božie slovo a vtedy človek musí ísť do Božieho slova a musí prijať ten iný scenár, musí prijať Boží plán pre svoj život a dokonca musí ho pred Bohom nejako obhájiť, musí zobrať to slovo a povedať, Bože, ty si povedal o mne, že môj život neskončí. Pamätám si raz, kto si o tom kázal, neviem, kto to bol, ale hovoril, že vie si predstaviť, ako by to média nejako zaznamenali, pretože tam sa píše, že prišiel prorok, neviem, pamätáte si to už veľmi dávno, to niekto kázal, a že prišiel prorok, ktorý, a potom viete, že to bolo tak, že on hovorí, že daj sa mi napiť, a ona hovorí, že išla doniesť, a potom, že daj sa mi nájsť. A ona hovorí, že nemá, máme len túto trochu, aby sme to zjedli a zomrieme. A on hovorí, že neboj sa,
urob, ako si povedala, a donies to najprv mne. A že teraz si vieš predstaviť, čo by médiá písali. Že tučný americký prorok prišiel, aby ožobráčil chudobnú vdovu, aby ju úplne zničil, aby sa na nej priživil ako taký parazit, ja neviem. Že takto by to nejak ľudia vnímali, a keď tá žena potom to poslúchla a uverila tomu slovu. Čiže vidíš to, že znova je to o slove, ktoré prichádza do tvojho života. My žijeme z neviditeľných skutočností, my žijeme z Božieho slova, my žijeme z viery. A Božie slovo prichádza do tvojho života na to, aby zborilo strach. Aby ti Boh povedal, že neboj sa, lebo nebude to tak, ako ti povedal nepriateľ, tvoj život neskončí, tvoje manželstvo neskončí. Požehnanie sa neminie, pretože Boh je požehnaný na veky. Zdvihol ťa a znova ťa zdvihne. Zaopatril ťa a znova ťa zaopatrí. A to slovo, ktoré vyzeralo byť veľmi nehumánne, viete, vieš si to predstaviť? Ja som vravel, že tá žena naozaj musela mať vieru, ale podľa mňa ešte väčšiu vieru musel mať ten prorok. Ja by som sa to hanbil urobiť. Prišiel by si k starej vdove. Veď čo by ťa nazvali, že to tí šmejdi, čo berú peniaze od starých ľudí, ktorí okrádajú, klamú a ničia životy ľudí. Ale to bol Boží muž. A on povedal, ale pozor, zase teraz nikto nemôže prispovedať, že ja som tvoj Eliáš, daj mi svoj majetok, Boh ťa požehná, tak toto nefunguje. Ale v našom prípade je to Božie slovo. A čo hovorí mysel tela? Mysel tela, sme sa s bratom minulom o tom bavili, mysel tela hovorí, nemôžem si dovoliť dávať. Ale mysel viery hovorí, nemôžem si dovoliť nedávať. Amen. Ako sa človek oslobodí z tej mentality chudoby, z tej mentality porážky, oslobodí sa skrze dávanie. Skrze dávanie, ktoré robíš na základe Božieho slova. Že prichádza Božie slovo, ktoré ti hovorí, že neboj sa, neprehráš. Neskončí tvoj život. Potom on hovorí, galeta múky sa neminie, požehnanie sa nevytroví, neskončí v tvojom živote, pretože Boh sa o teba stará a bude starať. Amen. Takže to slovo prišlo, a ona jednoducho tomu uverila. Poslúchla to i napriek tomu, že jej situácia bola taká zapeklitá, bola veľmi ťažká. A predsa sa rozhodla, že bude dôverovať Božiemu slovu. Že urobí to rozhodnutie a potom naozaj sa naplnilo to, že môžem to aj prečítať o 13. A Eliáš je riekol, neboj sa, choď a učiň, ako si povedala, lebo najprv sprav mne, dones mi sem von, a sebe svojmu synovi spravíš potom. Sa im páči celkom. najprv správ mne, ty sa naješ potom. Ale to nebolo také, on nebol taký egoista, hej, nebol taký, že ja sa prvý najem a potom čo bude s tebou, to ma absolútne nezaujíma. Lebo on hovoril v mene Hospodinov a povedal, lebo takto hovorí Hospodin Boh Izraelov, že galeta múky sa nevytroví, ani nebude chýbať v nádobe oleja až do dňa, v ktorý dá Hospodin dáš na zem. A išla a učinila podľa slova Eliášovho a tak jedla ona i on, i jej dom za mnoho dní. Amen. Takže vidíš to, že otvorila taký zdroj života, taký prameň požehnania otvorila, že mnohí ľudia z toho prosperovali, mnohí ľudia z toho mali naplnené potreby. Ona, dom, možno celá ulica, možno celá dedina. Jednoducho, keď človek jedná na základe Božieho slova, keď dovolíš, aby pevnosti, hradby, strachu boli zborené v tvojom živote, a preto je to taká. Ja som to vrával, že asi aj sestry, ale predovšetkým my muži, otcovia, proste my to riešime, lebo máš doma hladné krky. Proste to sú ako tie vtáčatka, čo sú v hniezde a každý len niečo chce, proste každý len niečo pýta. Ale je to v poriadku. A teraz, že chápeš to, že ty to musíš krmiť, ty to musíš živiť, ty proste každý len chce a má nejaké potreby. A sa mi zdá, že stále voláke väčšie. Ale je to v poriadku, ale preto hovorím, že je to legitimné, že každý toto rieši, každý sa tým zaoberá. Proste je to súčasť nášho života a v podstate strach o zaopatrenie je v podstate len strach zo smrti. Či prežijem, či budem mať na zaplatenie toho, toho a toho, ale chcem ti povedať, že neboj sa, nezomrieš. Amen. A keby už bol nejaký problém, tak ti aj pomôžeme si navzájom. Ale Boh sa o nás stará. Boh je dobrý, Boh je živý a kresťania vždy vierou žili a vždy vierou vedeli príjmať od Boha veci, ktoré do svojho života potrebovali. Amen. To je ten rozdiel, že ty máš schopnosť hľadať Boha,
máš schopnosť vypočuť Božie slovo, máš schopnosť ho prijať do svojho života, zmiešať ho s vierou a máš schopnosť prijať to, čo naozaj do svojho života potrebuješ. Amen. Počúvaj, keď čítaš galériu hrdinov viery, to boli ľudia, ktorí vierou niečo dostali, niečo prijali, niečo urobili, čiže v tom bol ten rozdiel, že nejako vedeli prijať veci, ktoré do svojho života potrebovali. Amen. Viera je taká. Viera prináša výsledky. A to je to, aký my sme. To je to, čo my sa učíme. My sa učíme chodiť vierou a pozri, určite máš vo svojom živote veci, ktoré si už od Boha prijal. Amen. A povedz mi, aká je to silná skúsenosť, že si hľadal Boha, Boh ti niečo povedal, ty si to prijal, ty si tomu uveril a začal si podľa toho jednať, ešte prv, než si to uvidel. A to je to, ako to funguje. Amen. Ja som vravel aj to, že v Izajašovi napísané, že Boh povedal 54.1, že prespevuj neplodná. Proste, že je to také zvláštne znova, že ako by si mohol povedať neplodnej, že prespevuj neplodná. Raduj sa chudobný, alebo ja neviem. Lebo budeš mať. Pretože viacej synov bude mať opustená a tak ďalej. Čiže Boh dal zasľúbenie a hovoril, rozšír miesta svojho stánu. Uver tomu, že to bude presne podľa toho, ako to povedal Hospodín. Stotožni sa s tým a začni podľa toho jednať. Začni byť človekom, ktorý dáva. Začni byť človekom, ktorý rozsieva. Amen. Úplne sa stotožni s tým, čo hovorí Božie slovo, lebo toto je cesta slobody. A pozri, ja viem, že nie vždycky to je také, každý to nejako s tým jedná vo svojom vnútri, pretože je to trošku aj taký možno boj a veľakrát sú rôzne okolnosti, ktoré akoby naznačujú to, že a chcú ťa tak nejako zastrašiť, ale pozri, vtedy nič iné ti neostáva, len sa vráti do Božieho slova. Len sa posilní v tom, že to bude tak, ako povedal Boh. A poviem ti, že ešte prv, než to uvidíš, musíš tomu uveriť. My nie sme ako Tomáš. Amen? Že čo je to za viera? Ja neviem, či to vôbec je viera. Ježiš mu hovorí, že nebuď neveriaci, ale veriaci. Lebo že ty si uvidel, lebo viete, čo on hovoril, že kým nevložím prsty do tých rúk a do toho boku, neuverím. A keď Ježiš prišiel, povedal mu, vlož. Musel sa cítiť hrozne, nie? Muselo to byť také, ja neviem, také zvláštne, pretože do tohto módu, alebo ja neviem, či je to vôbec viera, do tohto nás Boh nepovolal, lebo sú šťastní tí, ktorí nevideli a uverili. My sme ľudia, ktorí jednáme na základe neviditeľných skutočností a pozri, v tom je to aj super, aj skvelé, že sme úplne na rovnakej line, úplne všetci, že každý má Božie slovo, ku každému Boh hovorí a tvojou úlohou je, že môžeš uveriť tomu, čo Boh hovorí do tvojho života. Môžeš to prijať. Môžeš uveriť v naozaj mimoriadne veci, ktoré, ja neviem, napríklad, a môžeme ísť do tej Židom 11. kapitoly a tam sú naozaj skvelé príbehy. Hej. Je tam napríklad Enoch. Hej. A teraz, že Enoch, to sú tak mimoriadne veci, pretože on proste zažil takú vec, ktorú zažilo veľmi málo ľudí a Enoch bol vytrhnutý tak, že nevidel smrti. Hej. Ja som nad tým rozmýšľal, že, čiže znova, bol to človek, ktorý chodil s Bohom, je napísané. Čiže to je to, čo môžeš ty a ja. Každý z nás môžeme chodiť s Bohom a môžeme ho poznávať, môžeme ho zakúšať a ten vzťah vie vyústiť do takých vecí, že Enoch prijal to, že Bože, nech nezomriem. A teraz, ako to bolo? Myslíš si, že Enoch ani nevedel, že zobudil sa ráno, blíslo a zrazu už nebol na zemi a zrazu bol v nebi? Ja si myslím, že vo vzťahu s Bohom v ňom vyrástla taká túžba, že jedného dňa povedal Bohu, že Bože, tak som rozmýšľal, že tak neviem, tak ma napadlo, ale neviem, no, ale tak som to nejako cítil, že Bože, ak by, ja neviem, ale tak keby som nezomrel. A Boh mu nepovedal, že ty somár, že čo to je za hlúposť, že čo ťa to napadlo. 3 dni sa mi tu neukazuj. Proste on vypovedal jednu potrebu, jednu túžbu, na ktorú Boh povedal. A poviem vám, prečo tomu verím, že to tak bolo. Povedal mu, máš to mať. To je to, čo robil Ježiš. Keď prišli ľudia, ktorí od neho niečo pýtali, ktorí povedali, napríklad ten stotník povedal, že Bože, že povedz len slovo a môj služobník bude zdravý. Ešte si to on určil. Ježiš povedal, ja prídem a uzdravím ho. Nie?
Bude to takto a takto. A Ježiš mu povedal, nech sa ti stane podľa tvojej viery. Krvotoková žena, nech sa ti stane podľa tvojej viery. Čiže ľudia od Boha vierou prijímali veci, ktoré boli úplne skvelé, ktoré boli mimoriadne, ktoré v nich povstali v nich na základe spoločenstva s Bohom. A teraz, že ty sa neboj tých túžob. Možno, že v tebe povstane niečo veľké a teraz, že nemusíš sa cítiť ako hriešník z toho, že ty máš túžbu. Ako to vieš rozpoznať, hej? Ale čo tým chcem povedať, že títo ľudia proste od Boha prijímali skvelé veci. A vzťah s Bohom vie vyústiť do veľkých vecí. Do mimoriadnych vecí. A poďme sa tam teda pozrieť, hej? Židom 11. Chápete, čo chcem odovzdať, hej? Že proste toto sú prirodzené normálne veci, ktoré rieši každý jeden z nás. Naplnené potreby. Že nebojte sa o to, čo bude. Dobre, Židom 11. Viera je podstatou toho, na čo sa človek nádeje, presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Čiže viera je vnútorné presvedčenie a hovorí sa tam o Abelovi a teraz sa chcem tomu Enochovi dostať. Vierou bol Enoch prenesený, aby nevidel smrti a nenašli ho, pretože ho preniesol Boh, lebo pred svojim prenesením dostal svedectvo, že sa páčil Bohu. Takže vidíš, ako to bolo, že nebolo to tak, že Enoch uveril až potom, keď bol vytrhnutý, ale je napísané, že ešte prv, než bol vytrhnutý, tak dostal svedectvo, že sa páčil Bohu. Ja som o tom hlboko presvedčený, že Enoch dopredu uveril a vedel, že bude vytrhnutý. Dokonca som o tom presvedčený, že v ten deň, keď bol vytrhnutý, že sa prišiel rozlúčiť. Lebo aj Ježiš, keď bol zobratý do neba, napríklad aj Eliáš, keď bol vzatý do neba, tak Elizeus ten deň tam bol a proroci to vedeli, on to vedel. Dovolte im povedať, že ja verím, že aj keď bude vytrhnutie, čo raz bude a čo pravdepodobne aj my zažijeme, tak ja si myslím, že my to budeme vedieť. Že dnes je ten deň D. Zároveň možno človek bude mať možnosť svoj život ešte napraviť, možno urobiť pokáhne z nejakých vecí, alebo je to hlavne o tom, že sa budeš na to tešiť. A ja neviem, teraz hovorím podľa seba, hej, že možno sa mýlim, možno nie, ale čo tým chcem povedať, že preto to tak podľa mňa bolo, lebo dopredu uveril, že sa to stane. Uveril, že proste Boh mu to dá, pretože uveril na základe tých neviditeľných vecí. Uveril na základe Božieho slova a všetko to, čo vo svojom živote hľadáš od Pána, prvnež to uvidíš, musíš tomu uveriť. Vnútorne sa s tým stotožniť, že ty si človek, ktorému to patrí. Že nie si taký bez nároku človek, že nie si také piate koleso uvoza, že veľakrát človek, aj keď rozmýšľa nad požehnaním, tak sa cíti tak, že mu to vôbec nepatrí. Že on nie je hoden toho. Že proste on není, že nemá nárok. Ale aj toto musíš zboriť v sebe. Božie slovo to chce v tebe zboriť, že ty si človek, ktorému to patrí. Že je to niečo, čo ti Boh chce dať. Vieš, to ako ten príbeh, keď prišiel za Ježišom nejaký človek a hovoril, že Ježiš, keby si chcel, môžeš ma uzdraviť. Ježiš, chcem. Vieš, presne taký to je on. A že veľakrát si myslíme, že to, čo musí zboriť Božie slovo, je to, že ja moc veci chcem. Ja moc chcem, tak Boh ti chce hovoriť, že nie, nie, nie. Ale práve opak je pravdou. Že proste Boh ti chce hovoriť, chcem. Ale človek veľakrát má v sebe, že nechcem. Alebo že myslí si, že nemám nárok. Alebo myslí si, že nie som toho hoden. Alebo myslí si, že áno, že Boh chce dať všetkým, okrem mňa. Ale nie je to pravda. Takže v čom ťa chcem povzbudiť, že tak sa vieš stotožniť s Božím slovom, že úplne sa to stane tvojou súčasťou. Podľa mňa Enoch žil s tým, ja, priatelia, neokúsim smrť. Ja som požehnaný človek. Ja som sa napríklad tento rok na úvod roku modlil, že Bože, ani trochu chudoby nechcem cítiť tento rok. Ani smrad. Viete, že keď boli tí traja mládenci boli v peci, tak je napísané, že ani vieš, ani vlas im neohorel, lebo keby ohorel, keď ohorí vlas, vieš, ako to smrdí. A je napísané, že ani smrad na ich šatách nebol. Čiže tak vieš proste veriť Pánovi, tak vieš vypovedať veci pred ním, že povieš, Bože, že túto vec nechcem už nikdy v živote zakúsiť. A Boh ti povie, máš to mať. Nech sa ti stane podľa tvojej viery. Chápeš to, že ty príjmaš veci podľa svojej viery. Viery na základe Božieho slova. A máš tú schopnosť. Vieš to takto príjmať od Pána.
A vieš, a možno sa to nestane úplne tak, že hneď a možno okolnosti budú ešte vlákať hovoriť niečo iné, ale aj tak si myslím, že není vtedy vzácnejšia vec ako to, že ty poctíš Boha tým, že mu budeš veriť. Keď všetko bude kričať naopak a Božie slovo bude hovoriť niečo iné, ty aj tak nestrať vieru. Lebo Biblia hovorí napríklad, že je vzácnejšia vec ako je viera a to je viera dokázaná. Vieš, to je napísané, že tá viera je ako zlato, ktoré je prepálené a keď sa prepálí tá zliatina, tak všetky tie nečistoty sú vypálené a ostane len čisté zlato. To je dokázaná viera. Ja som o tom hlboko presvedčený, že aj vtedy, keď veci vyzerajú zle, tak ty proste nezačneš obviňovať Boha, nezačneš, proste nie si taký zahorknutý, nie si taký cynický, taký zmaterializovaný, že Bože, o všetkých sa staráš, len nie o mňa. Vieš, to podľa mňa trochu aj v Abrahamovi bolo, že o Bože, čože mi dáš, keď majiteľom môjho domu bude Damaský Eliezer. O Bože. Podľa mňa bol trochu taký z toho taký rozľutostený, že on mal možnosť, vydobil ten majetok a nič z toho nemám. Všetko rozdal, desiatok som ti dal, všetci z toho niečo mali, len ja som z toho nič nemal. A Boh mu hneď povedal, že neboj sa, Abraham, ja som tvojou odplatou. Ja som tvojim štítom. Ja požehnám tvoj život. A on mal jedno vyznanie, ktoré povedal, podľa mňa bolo veľmi správne a povedal, že nie, nevezmem od vás nič, aby niekto nepovedal, že ja som obohatil Abrahama. Jednoducho, Abrahamova viera bola v tom, že môj život pozdvihne Hospodin. Môj život pozdvihne Boh. A dokonca, že ani tak nepotrebujem ľudskú pomoc. Nepotrebujem sa zavesiť na niekoho, ale ja verím, že Boh je so mnou a ja verím, že on sa o mňa postará. A potom pár veršov na neho vyšlo proste tá frustrácia, že... A podľa ma takto to presne funguje, že ty máš význanie viery, ale niekedy vo vnútri sa z teba vedia vyplaviť také, o Bože, ty si ma opustil, či nedbáš, čo sa mi deje. Ale proste jednu vec postráš, nikdy neprisúď Bohu niečo, čo Bohu nepatrí. Boh nemôže urobiť pri tebe chybu. Boh ťa neopustil, Boh ťa nezanechal. Jednoducho, on nezlyháva, on neobišiel teba. Ale ty dovol, aby Božie slovo rozbilo v tebe tú frustráciu, ten strach. Hej, tak ako povedal Elizeus, či Eliáš tej žene v tej vdove zo Sarepty, že neboj sa, nezomrieš. Bude to inak. A podľa ma to je schopnosť nás, kresťanov, že my sa takto proste v Bohu vieme posilňovať, vieme dovoliť Božiemu slovu, aby v nás vykonalo tú prácu. A potom práve Božie slovo potom vie urobiť to, že ty sa úplne vymaníš a vyslobodíš sa zo strachu. Hej, ja som to už veľakrát vravel, ja som presvedčený, že strach to je tá asi najhoršia vec, ktorá vie atakovať život človeka. A ja som presvedčený o tom, že Boh chce vysať strach z človeka, chce ho úplne oslobodiť, aby žil vierou. Aby proste sa naučil dôverovať Bohu. Napríklad ja pochádzam z takej ako mnohočlenej rodiny, viete, z Oravy, taká katolická rodina. Ale dobrá rodina sme boli a bolo nás 10. Hej, bolo nás 10 a vďaka Bohu nemali sme v podstate nedostatok, ako vždycky sme mali to, čo sme potrebovali, ale nikdy sme nemali prebytok. Ale mať dostatok znamená v podstate, že mať dosť znamená nemať nikdy dosť. V tom zmysle vždycky ti postane nejaké veci, potreby, ktoré zrazu sú nejakým takým tlakom, napätím. A ja som si jednu vec uvedomil, že bolo prirodzene vo mne veriť za dostatok, ale videl som, že Božie slovo chce vo mne otvoriť, že ja môžem veriť za prebytok. Že proste, že viac ako len dostatok, pretože ja to vidím v písme, že Božie slovo hovorí, že Boh ťa chce zaopatriť. Že chce naplniť všetky tvoje potreby podľa svojho bohatstva v sláve. Amen. Že Boh má moc rozhodniť každú milosť, aby si vždycky vo všetkom mal všetkého dostatok alebo prebytok a tak hojnil na každý skutok dobrý. A prečo to hovorím? Lebo to považujem za úplne takú dôležitú vec a vidím, že Biblia o tom hovorí a zaoberá sa tým. Pozri, Ježiš robil ekonomické zázraky. Jednoducho, Boh vedel, že ľudia potrebujú, že majú potreby, ktoré musia byť naplnené. A myslím si, že toto zjavuje Biblia, že Boh chce naplňať tie potreby a chcete naučiť, aby si žil vierou. A v podstate celá tá kapitola, ktorá hovorí v Matúšovi 6. kapitole, že nebudeme ľuďmi malej viery, ktorí sa boja o to, čo budeme jesť, čo budeme piť. A že okoľko skôr vás, hovorí Božie slovo. Hej, že Boh zaopatruje vtáky, proste krásne urobil proste tú prírodu, keď to vidíš proste, hej, tak je to nádhera.
a Božie slovo tam hovorí, že okoľko skôr vás. Chápeš to, že proste ako keby Ježiš tam chcel hovoriť, že ty si vzácnejší, proste ty si hoden toho, že mám to pre teba, chcem ťa dvíhať, chcem ťa pozdvihnúť, chcem ťa obnoviť, chcem ťa vyučiť, že čo všetko som pre teba pripravil a ja chcem, aby si to prijímal do svojho života. Ja sa z toho radujem, keď ty sa raduješ. Keď si kúpiš nejakú peknú vec a raduješ sa z toho, v nebi je radosť. Nie je taká veľká, ako keď sa obráti neveriaci človek, ale aj vtedy je radosť. Si myslíš, že Boh sa raduje, keď ťa niečo bolí, alebo keď proste máš nenaplnenú potrebu. Raz, keď som tak sebe riešil financie a proste hovoril som, že Bože, že prečo stále toto ja musím riešiť? Že už mám to plné zuby. A teda, že prečo mi s tým nepomôžeš? A niečo také, ako keby som vnímal od pána, že pre mňa vôbec není problém toto poriešiť, ale ako keby prišlo také slovo, že ja len chcem, aby si mi veril. Ja chcem, aby si mi veril. Že vieš, že proste pre Boha není problém takto zmeniť veci, ale Boh to väčšinou tak nerobí, ale pošle ti svoje slovo. Aby ťa naučil dôverovať tomuto slovu. Aby si vykročil na základe slova, lebo takto to robí Boh so všetkými. Prichádza jeho slovo, ktoré naprv zasiahne teba, vyplaví z teba frustráciu, vyplaví z teba strach, vyplaví z teba tú neistotu. A najlepšie alebo najhoršie na tom je to, že to veľakrát musí urobiť mnohokrát, že to není veľakrát jednorázová záležitosť, ale Boh ťa chce naučiť viere. Amen. Ako kráčať po vodách, ako dôverovať Bohu aj v týchto veciach. No a potom je tam napísané, a to je opäť podľa mňa jedna dôležitá vec. Trošku skáčem, odpustite mi. V Matúšovi 6. Tam je ten príbeh teda o zaopatrení a to, čo som spomínal, že okoľko skôr vás. A potom tam je napísané, že hľadajte Božie kráľovstvo na prvom mieste a všetko ostatné vám bude pridané. A to presne hovorí, to sú všetky tie ostatné potreby, ktoré chce naplniť. Stretol som sa s kresťanmi, ktorí na to hovorili, že ja len hľadám Božie kráľovstvo a že ja ani tak neriešim to druhé. Že to bude všetko ostatné pridané. A podľa mňa robí chybu taký človek, pretože Božie slovo to hovorí ako zasľúbenie. A tak ako sme boli v tej Židom 11. kapitole, tak tam je 6. verš, ktorý hovorí toto, že bez viery nie je možné páčiť sa Bohu, lebo ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je, ale nesmieš sa zastaviť pri tejto prvej časti, ale že je odplatiteľom tých, ktorí ho hľadajú. A toto chcem dnes odovzdať, že pozri, kresťania a Boží ľudia vždy od Boha vedeli prijať tie veci, ktoré potrebovali, vedeli prichádzať k Bohu, vedeli ho uctievať, vedeli ho hľadať, vedeli mať s ním spoločenstvo, ale neostali v tom bode len, že Boh je. Vieš, ako keby niektorí ľudia to chceli dať do takej spanilej podoby, že my len uctievame pána. Napríklad, keď dávaš, takže ako keby, že ani nemôžeš nič očakávať, že to ani není také zbožné, my len uctievame pána. Ale my nie len uctievame pána, my uctievame pána a veríme, že Boh dáva zjavnú odmenu, že Boh dáva zjavnú odplatu, že Boh je ten, ktorý vždy dával to. A teraz možno tá odplata není úplne šťastný pojem, pretože ani takto nefunguje, že by Boh bol nejaký automat, že ty niečo dáš a Boh proste na to... Chápete, čo myslím? Ale je pravdou to, že Biblia zjavuje Boha ako odplatiteľa tých, ktorí ho hľadajú. Tých, ktorí od Boha prijímajú proste Božie slovo, tak je isté, že títo ľudia vždy vedeli prijať do svojho života, vedeli prijať zázraky, vedeli prijať zaopatrenia, vedeli prijať požehnania. Jednoducho toto bolo ovocie, toto boli výsledky, ktoré ľudia viery dokázali od pána prijať. A keď čítaš galériu hrdinov viery, tak tam nájdeš všetko to, čo oni vierou od pána prijali, čo všetko dosiahli. Aké prielomy zažili, aké vyslobodenie, aké zázraky, aké proste nádherné veci. Čiže nebuď človekom, ktorý povie, že ja tú druhú časť neverím, lebo by si sa ochudobnil. Amen. My veríme, že Boh je, tak ako Eno, chodíme s Bohom, máme s ním spoločenstvo, ale veríme, že Boh dáva zjavnú odmenu, že on pozdvihuje život človeka. Že ak chodíš s Bohom, ak sa modlíš, tak ver, že od pána príjmaš tie veci, za ktoré sa modlíš. Amen. Proste Boh je ten, ktorý odpovedá. Od neho prichádza tá reakcia a prv ešte než to uvidíš, tak môžeš uveriť tomu, že je to presne tak, ako hovorí Božie slovo. Dobre, a v tom Matúšovi to je podobný verš, hej, ktorý hovorí, že hľadajte najprv Božie kráľovstvo
a že všetko ostatné bude pridané. Takže pozri, sú ľudia, ktorí ako keby ten verš zoberú tak, že oni budú hľadať Božie kráľovstvo len preto, aby sa naplnila tá druhá časť. Chápeš, hej? Že alebo ako je napísané, že v Žalme desi, že kochaj sa v Hospodinovi a ja, ako to tam je, že kochaj sa v Hospodinovi a ja dá ti počom či sa, áno. A teraz, on vidí len tú druhú časť a preto on sa ide kochať Hospodinovi, aby Boh naplnil tú druhú časť. A to nie je správne. Hej? Čiže ani jeden extrém nie je správny. Ale ty sa máš kochať Hospodinovi úplne úprimne, seriózne, uctievať Pána, ale zároveň ani tú druhú stranu nemôžeš odstrihnúť a povedať, ja v podstate nič nechcem. Robíš chybu. Pretože máš chcieť. Pretože Boh chce, to sme si povedali, Ježiš povedal, chcem, nech sa ti stane podľa tvojej viery. Chcem, aby si bol zdravý. Ale tiež Božie slovo hovorí, že ako má Boh záľubu v tvojom požehnaní, že aj ty musíš mať záľubu v požehnaní. Kde si v Žalme napísané, že pretože si nemiloval požehnaní, sa vzdiali od teba, a pretože si miloval kliatbu, tak niečo v tomto zmysle, čiže aj človek sa musí s tým stotožniť, že ja ľúbim požehnanie. Mám rád požehnanie. Som požehnanie-centrický človek. Amen. Som ovocno-centrický človek, pretože svojou vierou od Pána príjmam tieto veci. Nie som človek, ktorý sa modlí. Moja modlitba není hádzanie hrachu o stenu, ale ja skrze modlitbu od Pána príjmam veci. Myslím, že pastor Jardo to hovorieval, že inak vyzerá biznis, keď sa modlím a inak vyzerá, keď sa nemodlím. To znamená, mnoho zmôže modlitba spravodlivého účina a pôsobiaca. Amen. Takže obidva tie rozmery sú správne a my musíme byť ľudia, ktorí sú naozaj že duchovní, ľudia, ktorí uctievajú Pána, ktorí chodia s ním, ale zároveň ľudia, ktorí do svojho života príjmajú požehnanie a proste to je ten rozdiel, hej? Že vierou vieš prijať veci, ktoré do svojho života potrebuješ. Máš tú schopnosť. Pozri, čo je lepšie ako to, keď človek hľadá Boha a ty sa s ním stretneš, on k tebe prehovorí, ako Biblia hovorí, že slovo sa stane k tebe, a ty vieš, že si sa stretol s Bohom a že Boh ťa uistil, dal ti zasľúbenie, dal ti slovo a ty si úplne presvedčený, že to bude presne tak, ako ti to Boh povedal. Neochabneš vo viere, proste zdávaš Bohu slávu, lebo vieš, že to bude presne tak, ako je napísané o Abrahamovi, že neoslabol vo viere, ale bol celé istý toho, že to, čo Boh zasľúbil, je mocný vykonať. Amen. A takýto my sme ľudia viery. Vierou vieš prijať veci. Vieš uveriť na základe neviditeľných skutočností. Halelúja. Halelúja, halelúja. Napríklad príbeh Jábeca. To je tiež veľmi dobrý príbeh. Hej? Že bol to človek, ktorý... Poznáte ten príbeh, pár veršov Biblii o ňom, ale znova aj tento príbeh hovorí o tom, že ľudia vedeli prijať zmenu do svojho života, vedeli sa vzoprieť nejakému osudu, vedeli sa vzoprieť proste nejakým zlým veciam. A to, čo sa mi páči na tomto príbehu, je to, že tento človek sa modlil k Bohu a povedal, že Bože, ak ma požehnáš, rozšíriš môj chotár a zbavíš ma tej bolesti, zbavíš ma tých problémov. A proste takto nejako vypovedal tú modlitbu a ten záver sa mi veľmi páči a tam je napísané úplne taká strohá, jednoduchá veta, ktorá hovorí, že Boh dal, aby prišlo presne to, čo si pýtal. Nič viacej tam nie je napísané a Boh dal, aby prišlo to, čo ho žiadal, bodka. Chápeš to, že tak sa vieš modliť k Bohu, tak vieš sa k nemu modliť a teraz ty si prečítaš túto jednu vetu a možno si povie, že to je šťastlý vec. Pomodlil sa jednu krátku modlitbu a jeho život sa zmenil. Ale to tak vôbec nemuselo byť. Ja si myslím, že tak nebolo. Je možné, že sa modlil rok, možno sa modlil niekoľko mesiacov, možno kričal k Bohu, pretože bol handicapovaný, možno mal nejaké problémy, možno bol chudobný, možno bol nejako fyzicky proste obmedzený, ale jednoducho rozhodol sa, že sa nezmierí s tým, že Bože, tak ty si mi nadelil takýto osud, pozri, ja som taký chudák, ja som taký proste tak, Pane, keď je to tvoja vôľa. Ale odmietol proste toto a začal kričať Bohu, Bože, zmeň môj život. Otvor proste, otvor mi veci, ktoré zatiaľ nemám, pretože ty ich vieš dať. Ty vieš rozšíriť môj chotár. Ty vieš rozšíriť proste pole môjho pôsobenia a vieš čo, proste Boh má rád takúto modlitbu.
Boh má rád modlitbu ľudí, ktorí hľadajú Boha s cieľom, aby od neho prijali tú zmenu, ktorú do svojho života potrebujú. Amen. Povedz, viem sa zmeniť. Viem zmeniť ten osud. Pretože u Boha je tá zmena. U neho je to pozdvihnutie. U neho sú tie odpovede, ktoré, vieš, ale niekedy, možno, že to je o tom, že sme niekedy aj trochu takí leniví, ja neviem, hej, že človek by chcel veľakrát veci rýchlo, instantne. Jeden brat minule kázal, že 12 minút si sa pomodlil. Vieš, niekedy človek aj s dávaním, hej, že jednou rukou dáva do zbierky a druhou hneď šmátra do svojho, že či mu to už Boh vrátil. Pozerá sa, že či to tam už je. A nefunguje to. Ale proste to tak nie je. Viera je vnútorné presvedčenie a proste naozaj je pravda, že Boh není automat. Boh hľadí na tvoje srdce. Či si skutočne sa s tým stotožnil, lebo ak si uveril, že si požehnaný, tak proste požehnaný budeš. Nie je, že budeš, si. A prejaví sa to skôr alebo neskôr. Pretože ak si uveril slovu, slovo je viac ako čokoľvek iné. A viera v požehnanie, vieš, proste, hoc by tam, vieš, ľudia riešia kliatby a tak ďalej, no nech je tam čokoľvek. Ale ak veríš v požehnanie, tak každá kliatba musí zútekať preč. Ak si uveril, že si požehnaný, ak si uveril, že Boh je tvojim zaopatriteľom, nebudeš obrať chlieb. Amen. Viera v požehnanie, viera v Božie slovo, to sú skvelé veci. Halelúja. Takže nebudeme sa báť. Amen. Naše potreby budú naplnené a to sa aj pozrieme, ako to ešte veril Pavol. Ale to som chcel povedať, že vieš sa tak modliť a že aj tá modlitba proste môže mať ten náboj proste toho, že veci sa zmenia. Že ja sa tak modlím, hľadám Pána a že nezmierim sa s tým, že kým neuvidím a kým nie som uistený od Pána, že veci budú inak. Lebo pozri, kto má také kompetencie ako my, že skutočne vieme sa vzoprieť veciam. Vieme tak hľadať Pána, že od neho príjmeme proste východisko a tak ako proste Abraham, ktorý zasial to semeno, podľa mňa veľakrát výsledkom dávania je zjavenie, ktoré príde do tvojho života, že Boh ti ukáže, čo máš urobiť. Počúvaj, není krajšia vec, ako že ty si hľadal Boha. Veľakrát sa mi to stalo práve v cirkvi, keď som dával a proste tak prišlo zjavenie a zrazu som vedel, čo mám urobiť. To je veľakrát tá odpoveď, že Boh ti dá zjavenie a zase opak, že keď človek je v stave, keď nevie, čo má robiť, moc to nemám rád. Keď si taký nemastný, neslaný, hej, keď nevieš čo, ale zrazu, keď príde zjavenie a ty vieš, čo máš urobiť, to je nádhera. Amen. A toto je veľakrát výsledkom toho odovzdania, lebo pozri, Abraham, keď bol ochotný dať svojho syna, čo iné to je ako odovzdanie? Vydal svoj život Pánovi. A ja si myslím, že práve v tom vydaní, v tom odovzdaní prichádza to zjavenie, že Boh je tvoj Jahve Jireh. Že On je ten, ktorý sa o teba stará. Že On je ten, ktorý naplní všetky tvoje potreby. Že baránok už bol zabitý. Že Ježiš stal z mŕtvych. Že On schudobnil, aby ty si zbohatol. Že On sa vyprázdnil, aby ty si prijal plnosť do svojho života. Amen. Halelúja. Halelúja. Takže aj tá modlitba proste môže byť skutočne modlitbou viery a vieš od Pána prijať veci, ktoré potrebuješ a Boh to dáva rád. Vieš, to je napísané, že keď si prosíš rybu, že On ti nedá škorpiona. Keď si prosíš, čo tam je, chlieb, dá ti k tomu aj vajce. Som voľnejší preklad urobil. Keď si prosíš chlieb, dá ti k tomu vajce a ešte aj pečenú rybu. Ale nedá ti hada, nedá ti škorpiona, nedá ti niečo, čo ti má ublížiť, ale proste Boh ti chce dať. A tam hovorí, že vy, súd zlí, viete dávať dobré dary, o čo skôr dá Boh dobré dary tým, ktorí ho prosia. O čo skôr. Vieš, toto sa ťahne celou Bibliou, že o čo viac vám. A teraz povedz, že o čo viac mne. Chápeš? Že nie si piate koleso. Že nie si ten, ktorý tam niekde v kúte vzadu sedíš a pozeráš sa, jo, a vy ste šťastní ľudia, toto vám všetko patrí, ale čo ja? Je to aj pre teba. Amen. Hlavne pre teba. Nie, hlavne pre mňa. Povedz, hlavne pre mňa je to. Viete, čo hovoril ten Adeboj? Že ak dnes Boh niečo urobí, jediný človek, tak som to ja. No ty. Hej, tak som to myslel. Nie, ja. Halelúja. Boh je dobrý, Boh je zaopatriteľ, Boh je ten, ktorý pozdvihuje život človeka. Čo hovorí Biblia? Tí, ktorí očakávajú na Pána, nadobúdajú novú silu. Prijímajú niečo. Máš schopnosť prijať od Pána veci. Máš tú schopnosť prijať. Vieš, to nemôže byť tak, že človek hovorí, áno, sme verní, modlíme sa. Chápeš?
že kresťan má schopnosť prijať od Pána veci. Máš schopnosť prijať uzdravenie. Hľadaj Pána, buď vytrvanlivý. Neboj sa, nevzdaj sa. Boh hovorí, hovorí aj k tebe. Pozri, čo je napísané v Jakubovi, že keď sa niekomu z vás nedostáva, máš prosiť s vierou, že on dáva proste, jednoducho, ochotne všetkým. Nevyčituj, bude ti to dané. Stotožni sa s tým. Dáva všetkým. A potom tam je napísané, že nesmieš Bohu prisúdiť to, že á, Boh ma skúša, Boh proste dáva takéto veci. Boh to nedáva. Boh nedáva zlé veci. A tam je napísané, že od Otca svetiel zostupujú dobré a dokonalé dary. Počúvaj, je to pravda. Stále zostupujú. Aj dnes od Boha zostupujú dobré a dokonalé dary. Vidíš ich? Vidíš ich? Je to Božie slovo, ktoré ti to hovorí. Oni zostupujú aj na tvoj život a ty máš schopnosť to uvidieť. Máš schopnosť uvidieť Boha zaopatriteľa, že od Neho zostupujú tie dary aj na tvoj život. A teraz pozri, človek, pokiaľ vnútri sa nejako proti tomu ohradí, tak ani to neuvidí, ale pokiaľ tomu uveríš, uveríš Božiemu slovu, tak to uvidíš, že aj na teba zostupujú dobré a dokonalé dary. A teraz tam je napísané, že u Otca svetiel, u ktorého nie je to žiadnej zmeny. Že proste to sa nezmení. Od neho budú stále zostupovať dobré dary. Nič zlé. Žiadne zlorečenstvo. Žiadna choroba. Žiadna kliatba. Proste nič. Len dobré a dokonalé dary, ktoré zostupujú od Otca svetiel. Amen. Halelúja. Takže Boh dáva dobré veci. Boh sa stará. Boh zaopatruje. A poďme sa pozrieť ešte na Pavla do Filipanom 4. kapitoly. Uha. Dobre. Ešte toto dáme. A toto je opäť taký text, ktorý hovorí o tom, ako to Pavol mal nejako poňaté, aj čo sa týka financií a proste zaopatrenia a týchto materiálnych potrieb. A on to tu nejako vysvetľuje. Halelúja. Ale pozri, ja úplne cítim s každým človekom, kto to trochu rieši, ale potom ma to rieši asi každý a niekto to viac prizná, niekto menej. A možno je to aj o tom, že sú ľudia, ktorí v určitých oblastiach majú väčší prielom, niekto bojuje viacej v zdravotnej oblasti, niekto v takej, v onakej. A proste sú to veci, ktoré sa nejako dotýkajú človeka, ale pozri, aj toto človek nejako tak musí pustiť a musí dôverovať, že Bože, aj táto oblasť je v tvojich rukách. Nevyňal si ani oblasť zaopatrenia a ty si zaopatriteľ. Ja som za to vďačný. Pozri, ja neznášam chudobu. My sme si tresku sme si natierali na chlieb, ja neviem koľky. Keď som sa osamostatil, tak som mu celú zjedol, sám. Pretože Boh je dobrý. Amen. A každý rozmer toho, že by Boh taký nebol, treba vytisnúť svojho života preč. A Boh sa tešil, keď som jedol tú tresku. Pretože Boh ťa chce požehnať. Tešíš sa z tvojho auta. Tešíš sa, keď sú naplnené potreby. Pozri, manželia, kvôli čomu sa hádajú? Väčšinou. Len kvôli financiám. A som tak sa to hovorí, neviem. Teda, tí mladí, začínajúci. Ale naozaj, keď si zoberieš, že chápe, že si to kúp, miláči, kúp si to. Ja si to kúpim, všetci si kúpte. Dajte mi s tým pokoj. Keď sú naplnené potreby, je lepší a ľahší život. Amen. Ale pozri, Boh je taký, že to chce dávať. On chce. Ale pozri, tak ako som hovoril, že Boh chce, musíš aj ty chcieť. Keď Boh chce a ty chceš a tomu uveríš, není žiadny problém. Amen. Halelúja. Filipanom 4, a tu vidíme, že... Dobre, 10. verš. Veľmi som sa zaradoval v Pánovi, že ste sa už raz rozzelenali starať sa o mňa, na čo ste pravda mysleli a nemali ste príhodného času. Nehovorím toho, pretože by som mal nedostatok, lebo ja som sa naučil byť spokojným. Viem byť ponížený, viem mať hojnosť, v každej veci, o všetkých veciach som vycvičený, viem sýtym byť lačnieť, mať hojnosť, aj trpieť nedostatok. Všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristovi. Tu sa zastavím. Pavol tu hovorí svoj život a hovorí vlastne, že on sa naučil byť takým človekom,
nezávislým od okolností a prešiel rôzne oblasti, rôzne veci, situácie a podľa mňa veľmi úprimne tam hovorí o tom, že jeho život bol o tom, že zažil aj rôzne nedostatky, prechádzal rozličnými obdobiami, ale práve ten verš, ktorý hovorí všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje, je verš, ktorý sa používa pre rôzne oblasti, ale primárne je to verš, ktorý sa používa, ktorý je v kontexte financií a materiálneho zabezpečenia a Pavol vedel, že na to, aby vo financiách bol proste slobodný a aby zažíval to zaopatrenie, musí dôverovať Pánovi. Všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje. Amen. A hovorí tam jednu vec, že ja som sa naučil byť spokojným človekom. Rohaček to inak prekladá, ale to slovo tam znamená, že spokojný. A chcem ti povedať, že v Pánovi sa vieš úplne uspokojiť. A teraz je otázka, že či človek má byť spokojný alebo nespokojný. A ja si myslím, že aj. Ale daj pozor, pretože byť orientovaný na výsledky, na tie dobré veci je správne, ale hoď by si ešte niektoré veci nevidel, nesmieš vojsť do tej nespokojnosti. Musíš byť spokojný v Pánovi na základe zasľúbení Božieho slova, lebo spokojnosť je dôležitá. Musíš sa upokojiť v Pánovi v jeho slove. Amen. No a on tam potom hovorí, že títo Filipáňa boli takí ľudia, ktorí sa rozelenali. Rozelenali sa do dávania, do podporovania Božieho diela. A ja si myslím, že to je schopnosť každého človeka, že skrze Božie slovo, skrze vodu, vie sa rozelenať tvoj život, vieš povstať vo viere a vieš sa stať človekom, ktorý dáva. Lebo skutočne platí to, že neviem, či je iná cesta, ako sa vymaniť proste z nedostatku, z chudoby, ako je dávanie. Dávanie na základe Božieho slova. Nie preto, že by si to musel, nie preto, že by to niekto chcel. Aj Pavol tam potom hovorí, že nie ja, že by som hľadal vášho daru, ale ja hľadám vaše ovocie, ktoré sa množí na váš účet. A pretože títo Filipania boli ľudia, ktorí sa rozhodli naplňať potreby Božieho diela, tak potom Pavol im tam dával tú garanciu a povedal, že môj Boh naplní všetky vaše potreby podľa svojho bohatstva v sláve. A to sú krásne zasľúbenia. On dáva garanciu, že môj Boh naplní vaše potreby. Amen. Takže sú to skvelé veci a vidíš to, že aj Pavol hovorí, že Filipania boli ľudia, ktorí to nejako pochopili, ktorí to nejako prijali do svojho života. A hovorí tam potom 15. verš, že na počiatku evanjelia, keď som odišiel, niektorý zbor sa nezúčastnil na mojich potrebách, aby bol dal a prijal len vy sami. A potom hovorí, hej, že on má hojnosť, proste Boh sa o neho stará, ale pretože to je vzácne. Proste keď niekto podporuje Božie dielo, tak dáva to zasľúbenie, že pretože vy ste naplňali tieto potreby, Boh naplní tie vaše. A je to Božie slovo, pozri, ja som si to vyvolil, že proste budem človekom, ktorý dáva, ešte viacej sa preto oslobodím, pretože verím, že toto je cesta, ako skrze vieru poraziť strach, poraziť chudobu, poraziť nedostatok a mať naplnené potreby. My sme ľudia viery. Amen. My hľadáme Božie kráľovstvo na prvom mieste. A týmto som vás chcel nejako povzbudiť, aby sme verili v zaopatrenie, aby sme sa tým zaoberali, že je to legitimné, že Boh to dáva, že Boh je odplatiteľom, že Boh je ľudomil, že je filantrop, ktorý dvíha životy ľudí, ktorý naplňa ich potreby, robí to nezištne, robí to dobrovoľne, robí to rád. A ja by som ťa chcel povzbudiť, aby si to užil, aby si sa z toho tešil, aby si to od Pána prijal a aby si žil vierou. Amen. Ešte prvne, čo uvidíš, máš tu možnosť byť blahoslaveným človekom. Ešte teraz možno sú veci, ktoré nevidíš a určite máš potreby, ktoré ešte nie sú naplnené, ale aj teraz môžeš uveriť, že naplnené budú. Na základe Božieho slova, pozri, toto zdá Bohu slávu, toto úctí Boha, že my sme ľudia viery, ktorí prvne, čo uvidia, tak tomu uveria. Nebudeš ako Tomáš, ktorému Ježiš musel povedať, Tomáš, no tak vlož tie prsty, dobre, keď si to tak veľmi chcel. No, a teraz veríš viacej? Takže šťastní sú tí, ktorí nevideli a uverili. Pozbudzujem ťa, ver Božiemu slovu, ver v Božie zaopatrenie, chci to, vystieraj sa za tým, zaoberaj sa tým, stotožňuj sa s tým, pretože veľké veci Boh pre nás pripravil a my neobmedzíme Pána, ale budeme mu dôverovať, budeme voči nemu otvorení, budeme to prijímať do svojho života. Amen.